Katolícka spojená škola svätého Františka Asiského v Banskej Štiavnici ako jediná na Slovensku využíva k výučbe iPad spôsobom one-to-one, kde študenti majú k dispozícii iPad nielen v škole, ale aj doma a po ukončení štúdia im tento iPad ostáva. iPad som spoznal asi pred rokom a bolo to viacej spojených náhod, kde študenti ma oslovili, že či by mohli používať najskôr notebooky na vyučovaní a takisto niektorí mali aj iPad. Internet sme mali potiahnutý do každej triedy, kvalitné pokrytie Wi-Fi, mali sme projektor, počítač v každej triede, no chceli sme ešte riešiť interaktívnu tabuľu. Avšak keď som spoznal iPad, tak som zistil, že iPad v plnej miere nahradí interaktívnu tabuľu a ponúkne ešte množstvo možností navyše. Každý má tu svoju vlastnú učebnicu a nemusí vlastne vrácať spätne, ako keď máme učebnice klasické. Môžeme sa vlastne učiť aj mimo domova, keď sme napríklad v Zuške alebo niekde. Vlastne len si to otvoríme a je to tam. iPad využívam hlavne doma alebo na cestách. Aby som si nemusela brať všetky učebnice, tak sa učím po ceste. Môj iPad používa moja starka, hlavne na karty. Naučil som ju to tam hrať, aby sa mohla zabávať. Študenti nemajú s tým žiaden problém. Dneska tá mladá generácia je veľmi šikovná, ovládanie je veľmi intuitívne a prenášanie si súborov medzi dvoma platformami, tam nie je žiaden problém. Je to lepšie, ako keď má človek knihy a je to rýchlejšie a menej starostí. Keď využívam tablet celý týždeň, akože non-stop, tak ho nabíjam každé 2 dni a keď ho používam hodinku denne, tak mi vydrží aj týždeň. Zo začiatku som sa toho trošku bála, ale priznám sa, že je to veľmi jednoduché, čo sa týka ovládania. V podstate aj pre mňa je to niečo nové. Beriem to aj ako zábavu, aj ako prácu. Baví ma pracovať s technikou a hneď som si doma všetko vyskúšal a za deň som sa všetko naučil. Máme spoločný triedny e-mail, takže ja napíšem, potrebujem úlohu z biológie, alebo čo sme sa mali učiť na biológiu a automaticky to príde všetkým mojim spolužiakom. iPad slúži ako zdroj informácií, slúži ako knižnica odbornej literatúry a študenti si počas 4 rokov na strednej škole môžu zhromaždiť veľké množstvo materiálu, ktoré im potom môže poslúžiť napríklad na prijímacie pohovory na vysoké školy alebo pri príprave na maturitnú skúšku. Je to dobré, nemusíme hľadať všelijaké papiere alebo nejaké záložky v zošitoch, ale máme to takto pekne pokope. Tak osobne ma škola začala viacej baviť teraz. Zo školy si žiaci po ukončení štúdia odnášajú množstvo vedomostí, či už v hlave, ale niektoré možno práve v tomto iPade.